Čaute ľudia, dneska sa vítam pri novom videjku, My AirPod. Ľudia, dnes na videjku si ukážeme nový update. Je tu nové Duty Free a máte tu novú funkciu, ako môžete vidieť. To napríklad musím to odstrániť, ale tu napríklad viem si to dať do inventára. No, že ušetrím na tom extrémne veľa, že ľudia, v dnešnom videjku si postavíme nové Duty Free, úplne ináč. Bude vyzerať ako teba. No, OK. No. OK ľudia. No, takto. No, OK. No, že takto. OK. No, ľudia. Toto bude na viac dielov trochu. No. OK. Prečo mi to nedá viacej security? OK ľudia, no. A to Duty Free vám sa bá aj trochu, že je dobre, celkom. No. OK, no. Runway určite dávam, lebo Runway je 2 hype pre mňa. No. OK, no ľudia, dobre. No máme stále 80 000. OK, no, že dám po schode. Kde bude vchod? A robím ho tu. No, takto veľké to robím. No. OK. Wall. Na koľko ide dať maximálne? Na tak jak bolo. No, OK ľudia. No, ak vás táto séria baví, nezabudnite sa nechať like a odber, aj zvonček. Veľmi mi to pomôže, video sa dostane k viacej ľuďom. No, OK. No, tu na je vchod. No, a ideme na to. No. Tam máme, kde bude check-in? Check-in. No, mám 3 check-iny. OK, no. Prečo mi to míňa? OK, no. OK, no. OK, no. Dám tieto billboardy pred to. No a ľudia, z rekonštrukcie tohto letiska vyvinú viacej dielov, hej. No. OK, no. Nie počkať. Blbo. No. OK. Vyjímam ich.
Zadámo ešte. No. OK. No. Nie, počkať. Blbo som to urobil, no totálne blbo. To mám. No, OK. Tak to robím, že nepôjde. Hej, peš, no. OK. No, že takto. No, ľudia, OK. Dám tu že security control. OK, ľudia, toto videjko má 6 minút. Že ľudia, v ďalšom videjku to dokončíme. A aj na streame to budeme robiť. Že príďte na stream určite. No, OK. No. OK. No, že ľudia, ja to tu upravím. A my sa vidíme pri ďalšom videjku, pretože toto videjko má už dosť veľa minút. No. OK. No. Takto, no. Počkať, vlastne ja som strechu neodstranil. No, môžete vidieť, že je úplne na inšom mieste. Strecha. No, že ľudia, uvidíte to v ďalšom videjku, ako to dostávam. A my sa vidíme pri ďalšom videjku. Toto bude pre toto videjko všetko. A my sa vidíme na budúce. No, OK. No, teda máme duty free. No, OK ľudia, že my sa vidíme na budúce. No, OK. Dám tu túto, no, aj čity. Dobre. No, mám 3. No, tu nadám 2. Tu nadám jednu sa security kontrolu. No, OK. No. Duty free. No. OK. No. OK. No. OK. No. Že takto. No. OK. No. Že ľudia, toto bude pre toto videjko všetko. A čo už by sa to